Dobre. Dajme tomu, že ti tvoj podiel z nemocnice vyplatíme. Dúfam, že čo najskôr. No dobré, a čo potom? Máš nejaký plán? To sa dozvieš včas. Teraz o tom nebavme, dobre? A vychutnávame si toto naše kamarátske rande. No nie, tak už keď sme tu, tak to doriežme. Myslíš ten termín vyplatenia? Nie. Myslím náš vzťah. Tak sme nie len kolegovia, ale aj kamaráti. A bol by som rád, keby to tak ostalo. A čo s tým? Že by som chcel byť naďalej s tebou kamarát, aj keď už nebudeme kolegovia. To závisí od teba. No tak ja veľmi rád udržiavam dobré kamarátske vzťahy. Ja nemám nič proti. No dobre. Takže čo máš na pláne so životom? Vieš, záleží mi na tebe, takže ma to zaujíma. No. Boris by tebou takto nechám tak. Prečo? No lebo takto by nám to naše kamarátstvo dlho nevydržalo. Fakt? Prečo myslíš? Keď to chceš tak veľmi vedieť, tak sa práve pozeráš na svoju budúcu konkurenciu, ktorá ťa čoskoro zničí. Takto sa asi začínam báť. Máš sa čoho? Vieš čo? Tak to by som mal asi najprv zničiť aj teba. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.